Halo, 27. august 2025. No, konečne nám zasvietil asi aj slnečník. Prišiel veľký slnečník, pretože doteraz tu bola clona. V tomto krásnom prostredí dnes máme so sebou aj zdravé jedlá a zdravé čajičky a všetko sme pobrali, aj našu morskú soľ do mlynčeka, takže máme celý piknik so sebou. No a môžeme pracovať, môžeme cvičiť, môžeme meditovať. Akurát nám dnes chýba veľký slnečník, pretože je tu veľká clona. No ale prešlo veľa lietadiel tadiaľto, takže kto vie, ako to tam pracuje. Pretože vieme, čo znamenajú tieto čiary na nebi. Takže áno, proste sú tu aj hrádky s počasím, samozrejme, veď to slnko je liečivé. Takže aby sme príliš veľa slnka nenačerpali, tak musí sa to vyrovnávať. No, proste viete, ako to myslím. Takže áno, je to tak. Takže takto. Dnes som tu počula taký zaujímavý rozhovor. Hovoril tu jeden pán druhému pánovi. To je vždycky také zaujímavé rozhovory, počujem. Že ľutuje, že si dal zázračnú látku, ktorá sa prezentovala ako sloboda. A v tom ten druhý pán stíchol. A tento mu hovorí, no mňa presvedčil syn, proste, ktorý ma do toho celého namočil a proste takto som sa nechal oklamať. Teraz mám proste ochorenie srdca, mám nábeh na astmu, všetko sa mi roztočilo, proste nikdy som nebol predtým chorý a teraz mám všelijaké diagnózy a tak ďalej a tak ďalej. No a nastalo ticho. Tento druhý pán prekvapivo hovorí mu, že no ale to je váš uhol pohľadu. Počúvajte, toto sa mi tak páči, že to je váš uhol pohľadu. Toto sa mi strašne páči. Celkovo, keď to ľudia povedia, alebo možno aj niekedy si to ľudia píšu do komentárov pod rôzne videá. To je váš uhol pohľadu. A tento hovorí, počkajte, to nie je môj uhol pohľadu. To je moja osobná skúsenosť. Veď ako, áno, je to môj uhol pohľadu, ale proste, veď ja som skončil na jednotke intenzívnej starostlivosti, takže nemôžete povedať, že som si to vymyslel a že to je len subjektívne. Proste ja som to zažil na tele a proste skoro som zomrel. Tak mi tu nehovorte, že to je uhol pohľadu. No, takže začal hovoriť zase proste pán, ktorý je finančne za vodou. Veľmi je to zaujímavé, akože ja takto počúvam príbehy, pretože v bazéne niekedy nemáte na výber a proste započujete nejaké príbehy. Takisto v bufete započujete príbehy. Proste na rôznych miestach započujete rôzne veci a takisto aj v električke sa dá započuť rôzne veci. A je ale zaujímavé, že títo ľudia proste, väčšina z nich áno, sú finančne zabezpečení, majú všetko, čo potrebujú, ale niečo im uniklo. Prečo? Pretože robili všetko tak, ako sa má. Tento pán to presne povedal. Nechal som sa do toho namočiť proste mojim synom, ktorý celej tejto mašinérii uveril. A v podstate on priznal, že ten syn ho ako keby presvedčil, že mal tie argumenty a prosto chcel nejako fungovať. A teraz hovorí, že strašne ľutujem, keby som vrátil čas, keby som to tak dal naspäť, tak by som to nikdy neurobil.
No a tento druhý sa s ním začal hádať, že to je jeho uhol pohľadu, áno. To je iba váš uhol pohľadu. Potom to sa celý tento rozhovor nejako prerušil a ten druhý pán, ktorý hovoril, že to je uhol pohľadu, veľmi rýchlo sa vytratil. Veľmi rýchlo sa vytratil a prosto ja som si hovorila, áno, stačí spomenúť túto tému a je to takto. Dám vám ešte jeden príklad, taktiež z bazéna. Ja mám z bazénov strašne veľa tých historiek, tak musím ich teraz vyhádzať. Je koniec bazénovej sezóny, teda vonkajšej určite. Také dve ženy sa rozprávali a jedna hovorí o druhej, že počúvaj, že tento Dušan zomrel, že ty si to kedy zachytila, a začali sa rozprávať, že proste o nejakom známom, ktorý zomrel nejak nebadane, nečakane, veľmi akože tak náhle, dá sa povedať. A ona hovorí, no tak to, ja som to proste sa dozvedela od hentej, onej, nejakej Zuzany, proste, ktorá mi to povedala. No a takto to tam rozoberali a potom jedna druhej hovorí, že no, veď to sú tí nezaočkovaní. A ja si hovorím, už je to tu znovu. Táto jej hovorí, akože Kvetka, to si fakt myslíš? Však Dušan bol na 2 dávkach. Tak mi tu nehovor, že to sú tí, ktorí to nemajú. A ona, že ale nie, nebol. Že proste to, ja som to tak počula. A ona, že ale áno, bol, veď ja to viem od tej hentej Zuzany, že bol. Ale nie, veď to sú tí, ktorí proste kričali a išli proti prúdu. Tak teraz proste dostal nejakú pľúcnú chorobu a zomrel náhle. Počúvajte, ľudia majú veľmi zvláštny, niektorí majú veľmi zvláštny matrix. Včera som videla aj jednu osobu, akurát keď sme sa viezli proste na krásny výlet, tak sme videli takú osobu, ktorá stojí na zastávke, chuďatko v rúšku. Proste áno, niektorí ľudia sú tým postihnutí. Ja som minule videla aj v centre mesta takú mladú babu, ktorá mala asi 16-17 rokov, mala kufrík, bola to Slovenka proste a mala rúško, no. Mala nielen rúško, mala respirátor proste, zabalená od hlavy až po päty. Minule som videla niekoho, kto dokonca mal tie rukavice v električke. Toto je dôkaz toho, že to nezmizlo a že to ostalo v mysliach ľudí. Je to o tom, ako vnímame svet. Keď máme strachy, tak máme strachy. Si predstavte, že niekto má krásny čas, má krásny výlet, tuto meditujeme a proste máme ten pikník a zobrali sme si čaje naše dobré a proste máme krásny deň. Popri tom aj pracujeme. Ja som proste dnes napísala jednu novú pieseň, ktorá samozrejme bola inšpirovaná životom a príbehmi, ktoré ja takto nasávam, kade chodím. Takže tá pieseň sa volá Toxicita. A je to opäť o preformátovaní reality. Mňa to strašne baví pozorovať ľudí, ako vlastne sa dokážu držať vlastne v tých veľmi skľučujúcich a nízkych témach a ešte sú na to aj hrdí.
Proste to je taká nevedomosť. Ale všimnite si, že tí, ktorí robia všetko správne, sú štatisticky vždy škodní. Je to naozaj tak. Tí, ktorí robia veci správne, tak sú škodní. Ja som počula teraz taký príbeh nedávno a bolo to o takej dievčine, ktorá dostala dobrú pracovnú príležitosť, len tak z nenazdajky jej to prišlo, poslala žiadosti asi pred pol rokom a teraz jej to tam kliklo a uvoľnila sa nejaká pozícia dobrá. Ona nadšená, že proste pôjde do toho, ale v pôvodnej práci jej povedali, že ju nepustia, áno. A ona ani sa nepokúšala urobiť nejakú kľúčku. Dobre, nepustia ma, nie je to pre mňa, dobre. A tak ja som bola úplne šokovaná, keď som to počula. Že preboha, však proste príležitosť nejaká dobrá, nejaká ľahšia práca. Však akože nájdi tú kľúčku nejakú v tom právnom systéme. Proste naštartuj ten internet, načítaj si proste pracovné zmluvy. Nie, dotyčná hovorila, že ona chce to všetko tak v dobrom a bola presvedčená o tom, že vlastne keď jej to takto povedali, takto asi bude. Počúvajte, neuveriteľné. Pre mňa je toto neuveriteľné, ale aké máš presvedčenia, taký máš naozaj život. A my si to neuvedomujeme, že nás formujú presvedčenia. Naozaj si to neuvedomujeme. Ale keď začneme pre seba chcieť to lepšie, začneme robiť aj kroky a začneme hlavne meniť aj tie naše algoritmy tých vzorcov, ktoré máme tam nasaté z prostredia. A to je to, že musíš robiť všetko ako ostatní a že musíš tvrdo makať. Áno, makaj, pretože život je o práci. Ty proste makaj ako Fredka, pretože staršia generácia táto tak robila. Hold, ale časy sa menia a nie sme otroci. Veľa ľudí si toto uvedomuje a už to robí inak. A veľa ľudí nie. A pre mňa je to fascinujúce, že stretnem občas takýchto ľudí, ktorým proste iba niekto povie, že nie, nepôjdeš, nebudeš dávať výpoveď, oni sa s tým uspokoja. Robia ďalej v tej firme. Ani si nevšimnú, že s nimi bolo nakladané ako s nejakým dobytkom, ako s nejakými otrokmi a robia to ďalej. Je to pre mňa fascinujúce. Ale každý má svoju cestu, ako sa hovorí. Takže ja si tieto príbehy len požičiavam do videí. Sú to naozaj príbehy zo života a sú to všetko inšpirované príbehy životom. Bohužiaľ ja nevymýšľam, ale sú to reálne konkrétne osoby, ktoré sú uväznené takto v tých pastičkách, v tých pasciach a proste oni si myslia, že toto je ten život. Takže prosím vás, štatisticky ľudia, ktorí všetko robia správne, všetko chcú mať perfektné a chcú stále zapadať, tak presne takíto ľudia áno, takíto ľudia sa nechali nalákať na tieto slobodné, zázračné tekutiny. A proste áno, je to tak, niektorí po dlhej dobe povedia pravdu. Ako fakt som si cenila tohto staršieho pána za to, že áno, proste povedal pravdu. Z času na čas človek stretne aj takýchto normálnych ľudí, ktorí povedia, zmýlil som sa. Proste zmýlil som sa a ja som to zle vyhodnotil. Ja som tam niečo nevidel. Zmýlil som sa. Takže
Počúvala som rozhovor s tou Soňou Pekovou. Tam sa moderátor jej pýta, že či si nemyslí, že to bolo podmienené vzdelaním. A ona pekne odpovedá, že nie. Ježiš, slnko, konečne dneska celá clona, celé poobede clona. Ona pekne odpovedá, nie, nebolo to o vzdelaní, pretože poznám záhradníkov, poznám ľudí, ktorí nemajú ani vysokú školu, ale oni to rozpoznali hneď v základoch. Je to aj o tom, stále je to o tom, ako sme napojení na tú intuíciu. Takže v našom prípade my sme to raz vyskúšali, ja si pamätám, že sme boli niečo kúpiť, nejaké múky alebo niečo také, tak sme sa tam previezli. A tam sme chodili v tých maskách v supermarkete. Ja som sa skoro zadusila a potom som povedala, no tak toto nemôže byť. Toto nemôže fungovať. Proste, veď toto mi škodí. Toto nemôže byť dobre pre moje telo. Ja sa dusím proste. A proste mohlo to ľuďom napadnúť, že opakovane, keď používajú stále to isté rúško a ten istý pápek, tak mohlo ich to napadnúť, že toto asi nebude veľmi hygienické, že to asi niečo tu... To boli tak zarážajúce veci, ktoré byli do očí. A dnes mnoho ľudí povie, ale zo začiatku to nebolo rozpoznateľné. Bolo to rozpoznateľné. Hneď od začiatku to bolo rozpoznateľné, pretože tam nebola sloboda výberu. Bodka. A tak, jak tam nebola sloboda výberu, tak to bolo presne rozpoznateľné. Takisto, keď vám niekto ponúka peniaze za to, aby ste si niečo dali vstrieknúť do žily, tak to asi nemôže byť veľmi slobodné. Proste bolo tam veľa indícií. A dnes, áno, stretneme aj takých ľudí, ktorí povedia, že však Dušan, však to on zomrel určite preto, lebo to nemal. Určite to bolo preto, určite. Čiže áno, proste treba si to zhodnotiť všetko, čo sa udialo a proste niečo sa z toho naučiť. A ja som rada, že sa objavujú ľudia, ktorí to vedia povedať na plnú hubu. Zmýlil som sa, nechal som sa nachytať. Ale sú aj takí, ktorí povedia, to je váš uhol pohľadu, vidíte. Proste títo ľudia, ktorí takto sa hrajú so slovíčkami, to je tá najhoršia kategória pre mňa, pretože títo ľudia nič nepochopili. A áno, nezáviselo to vôbec od vzdelania, záviselo to skrátka iba od intuície. Takže takto. Takže tým chcem povedať, že rozmýšľajte o tom, čo vás kvári, aké máte vzorce, aké máte presvedčenia, čo tam všetko je. A prosto nenechajte sa obalamútiť, keď na vás takto niekto tlačí. Je to, viete čo, celé je to o tom, táto hra, či si uvedomujeme možnosti, alebo iba prekážky. A zase je to iba o tom, na čo sa sústredíš, to rastie. Je to naozaj tak. Na čo sa sústredíš, to rastie. Takže zvedomujte si tieto bloky a ako som už hovorila v predchádzajúcom videu, choďte niekde na slnko, vyvolávajte si dobré pocity. Proste ja budem teraz robiť do členskej zóny tú kabalistickú techniku hojnosti. Nie, nedám to tam pre všetkých, pretože je to príliš silné. Nech si to nájdu a kúpia ľudia len naozaj takí seriózni, ktorí majú o to záujem. Je to veľmi silná technika a táto technika nám dosť zmenila život. Naozaj prosto preformátovala nás a my sme veľa vecí pochopili v krátkom čase. Skôr tak vnútorne. Kam máme smerovať, do čoho už nemáme ísť.
A prosto áno, je to naozaj tak, pretože vy keď zmeníte niečo vo svojom vyžarovaní, tak tým pádom začnete priťahovať nejaké iné veci v živote. Čiže áno, je to funkčné. Je to funkčné. Aj tá technika manifestácie je obrovská lož, pretože tam nie je povedaná podstatná časť celého toho príbehu. Naozaj podstatná časť toho tam chýba. A to, čo je na podmaze, je veľmi komerčné, je to neúplné, je to iba časť z toho, ako sa to realizuje. Slnečník, môj veľký kamarát, už prišiel. Keď som dopísala pieseň Toxicita, tak som z molovej toniny smutnej prešla na durovú a normálne začalo svietiť slnko. Úžasný darček sme dostali. No a ideme pokračovať v našom pikniku a vyzerá, že už bude slnečno. Takže možno pôjdeme aj do vody ešte druhýkrát. Ja vás pozdravujem a užívajte si ešte tieto slnečné lúče, ktoré sú veľmi liečivé. Liečivé. Nenoste slnečné okuliare. Proste slnečné lúče sú liečivé. Keď nešoferujete, tak určite nenoste na prechádzke slnečné okuliare. Ja vás pozdravujem. Želám vám, aby ste si vedeli zvedomovať vaše nejaké staré kolečka a vedeli to nejako preformátovávať. A teraz sa naladím na tú modlitbu, ktorú robím. A posielam vám to. Majte sa krásne. Bye bye.